Milé dámy, máme ich tu. Nové očné tiene, krémové, ktorým sa dnes naličíme. Najprv si odličíme jedno očko. Už to asi poznáte, klasicky pretrepeme očný odličovač. Na navlhčený tampón si pekne nakvapkáme. Podržíme na očku 10-12 sekúnd. A krásne zotrieme. Nezabúdajte vrchné viečko smerom von a spodné donútra. Aby sme si same nevytvárali vrásky, keďže máme odličené očko. Použijeme korektor na očné okolie. Ten nám krásne rozjasní naše očko. Rozotrieme štiecom na krémové líčenie po celej hornej aj dolnej časti. Jemno prepudrujeme transparentným púdrom, aby nám očné tiene krémové, ktoré sú, krásne držali. A začneme prvým očným tieňom. Je svetlunký, krásne do vnútorného oka. Môžeme ho nanášať rôznymi spôsobmi. Je na ňom mäkučký aplikátor, čiže môžeme aj aplikátorom, alebo si to rozpracujeme prstom, keď chceme veľmi rýchlo, ale pozor, máme aj štetec na krémové líčenie. Tým sa dostaneme úplne všade, aj do vnútorného kútika očka a rozotrieme. Druhý očný tieň dáme do vonkajšej časti očka. Je tmavšieho odtieňa, nádherný. A výborné je, že s týmito očnými tieňmi nič nepokazíte. Sú aj na bežné nosenie. Ak do toho pridáte nejaké trblietky, nejaký rozjasňovač, tak môže byť aj na večer. Teraz si ukazujeme jednoduché líčenie použitím svetlého a tmavšieho krémového očného tienika. Do vonkajšej časti trošku pridáme intenzívnejšiu farbu a rozpracujeme. Dámy môžu, ktoré majú vlastne padajúce viečko, tak môžu veľmi pekne výjsť aj do vyššej časti. Tak, a vlastne keď toto celé máme, pekne si to zvýrazníme čiernou očnou linkou, ceruskou. Touto nič nepokazíte, pôjdete iba v riasach. Z vonkajšej časti do polovičky oka. A potom to rozotriete štecom, ktorý používame nielen na očné linky, ale aj na obočie. Je to výborný štetec. Dobre využiteľný. Takže si to krásne rozotriete. A to, čo vám ostane vlastne na tom šteci, na tom tenučkom, tak použijete do spodnej časti oka. Zvýrazníte vlastne do polovice očka z vonkajšej strany. A nanesieme vodeodolnú, v tomto prípade, keďže máme leto, tak vodeodolnú maskaru. Vo viacerých vrstvách môžete. A nezabudneme nielen na horné, ale aj jemnúčko prejsť spodné riasy. Tak. Líčenie očka máme hotové. Teraz už len dokončíme líčka. Najprv kontúrujeme kontúrovacím púdrom latte, potom jemnúčko rozjasníme vrchnú časť a doťukneme ružovúčkou krásnou farbou do zlata. Dodáme pleti vlastne takú šťavu. A toto je to naše rýchle líčenie, ktoré máte naozaj za chvíľu hotové. Tie krémové